Posledný aprílový deň sa na námestí Slovenského národného povstania v Partizánskom niesol v znamení 31. ročníka májového kultúrneho festivalu. Bohatý program, ale aj jarné počasie prilákalo do centra mesta množstvo ľudí. Prečo ste sa rozhodli prísť na májový kultúrny festival? Niečo treba ísť za kultúrou. A je taký fajn čas, tak z dole chvíle, no. 1. maj my ani raz neobídeme Partizánsko. Ja mám narodeniny zajtra. Mám narodeniny, no. Narodeniny máme a máme tu vystupujúci. Vnúčence tu máme. Čiže to vnímate ako aj svoj darček k narodeniny? Áno, presne. Úvod festivalu patril dychovej hudbe Chynorianka. Vystúpenie 4 spevákov a 12 muzikantov vzbudilo u ľudí nadšenie. Dýchovky na ľudovky. Ja mám len také rada. Že super, ja som spokojná, ľubí sa nám. Ten repertoár sme naozaj pripravovali pre túto podujatie, sú to slovenské piesne a to bolo vlastne našim cieľom, aby si spolu s nami dnes zaspievali a urobili si dobré, pekné popoludne. Jedným z hlavných bodov programu bolo už tradičné stavanie mája, ktorého sa opäť zhostili folklórny súbor Jánošík a detský folklórny súbor Fialka. Už tradičný zvyk, ktorý sa tu robí od vzniku súboru, čo je vyše 70 rokov a stále to robíme tým starým spôsobom, s tými palicami, čo je aj trošku možno nebezpečné, no našťastie už posledné roky nám dávajú trošku menšie máje, voľa kedy sme sa s tým viac natrápili. Takže sme radi, že postavíme takýto symbol lásky pre všetky dievčatá a ženy v meste. V rámci podujatia si návštevníci mohli vychutnať aj sprievodné akcie. Pre deti je pripravené samozrejme aj množstvo atrakcií, ako skákací hrad, chodiace zvieratká, taktiež je pripravené občerstvenie, tak veríme, že návštevníci si budú mať z čoho vyberať. Na pódiu sa predstavila aj dievčenská kapela Chick to Chick Trio z Bratislavy. Vychádzame z jazzu, alebo teda z nejakých tých jazzovo ladených skladieb a upravujeme to do iných druhou žánrov hudobných a hráme aj teda vlastnú hudbu, ktorá je takto ladená a hráme aj teda popové veci, ktoré prerábame trošku do iných žánrov a teda meníme žánre tých skladieb originálnych. Počas lampionového sprievodu privítali deti so svetielkami v rukách máj, mesiac lásky a porozumenia. Pastvou pre oči bola počas večera ohňová show. O záver nedele a zároveň aj festivalu sa postaral spevák Lukáš Adamec s kapelou.